Súčasná situácia vo svete nám prináša nové skúsenosti a neznáme okolnosti. Deti z Ukrajiny už navštevujú slovenské školy. A preto aj do našej školy prišli noví spolužiaci. Čo všetko deti učíte? V prvom rade chceme im dať tie základné vety, základné na komunikáciu, aby oni dokázali rozprávať so svojimi spolužiakmi a dokázať jednoducho rozumieť ostatným. Jasné, že dávame maximálnu slovnú zásobu, akú môžeme dať, ale zároveň aj nielen to, snažím sa im rozprávať o tradíciách, o živote tu na Slovensku, o meste, v ktorom bývajú, no a no, o všetkom, čo len nás napadne. Ako deti vnímajú takúto zmenu? Ja by som povedala, že dobre. Že dobre. Tým, že oni zapojené do kolektívu, že chodia do školy nezamknutí, tak to im veľmi pomáha zabudnúť na to, čo sa deje v svete. Čo je pre ne najnáročnejšie na slovenčine? Všetko. Slovenský jazyk je veľmi ťažký. Je veľmi ťažký. Dobre, pomáhajem trošičku, že niektoré slovíčka sú podobné. Ako si zvykla na tento kolektív? Ну, помаленьку я привикла. Ну, спочатку треба було з кимось познайомитися. Тоді мені допомогли. Ну, нормально. Мені одразу допомогли. Спочатку все було складно, а потім, коли я підучив чуть-чуть язик, стало легше з ним розмовляти. Привикнути. Що ти вже навчив? Кое-что по-словацьки говорити, розуміти, в принципі. Немножко розуміти словацький. Чуть-чуть розмовляти по-словацьки. Ну, розмовляти з дітками, які тут живуть. Чи са ті ти найв'яц пачі? Що тут і люди добрі, і не ворують нічого. Мені подобається те, що мені допомагають і намагаються зі мною говорити. Ну, люди, які тут живуть, вони дуже добрі. Що говориш на словенське діти? Добрі, хороші. Те, що мені допомагають розмовляти і зі мною дружать. Вони допомагають, вот. І, в принципі, добрі, і, ну, вот. Ну, що вони добрі і намагаються тебе чому-то навчити. І коли ти перший раз прийшов, і вони говорять там от це, що там як парта і все таке. Ако внімаєш прихід нових сполужяків? Sú za nich celkom rada, je s nimi aj sranda a naučím sa niečo nové, takže výborne. Sú priateľskí, v pohode sa s nimi dá vychádzať a sú, sú podľa mňa aj lepší ako niektorí naši spolužiaci doteraz. Super, lebo sú milí a sú srandovní a dobre sa s ním dajú kamaráčiť. Veľmi dobré, lebo mám rád cudzích ľudí, s ktorými sa môžem rozprávať a urobiť si nových kamarátov. Ako sa im snažíte pomôcť? Snažíme sa prekladať niektoré slová, naviesť ich napríklad do triedy, kde majú hodinu a podobne. Väčšinou, keď pani učiteľka niečo povie, tak snažím sa mi to prekladať z ruštiny do slovenčiny, aby tomu rozumeli a tak ešte sa s nimi, snažím s nimi rozprávať, aby porozumeli nám. A tak. Snažím sa ich pomáhať tak, aby sa do našej reče prispôsobili, aby to vedeli čo najlepšie a dúfam, že sa im tu aj bude páčiť. Čo si ich už naučila? Naučila som napríklad dobrý deň, že učiteľom sa zdravíme dobrý deň a nám žiakom, že ahoj. Naučila som ich, že kde je WC, potom som ich naučila naše trocha písmenka aj slova. Čo si sa naučil ty v ich jazyku? Tak ako je celá ich rodina, že oco a tak mama, proste tak. Že kde žijeme, napríklad, že je život, alebo že po rusky je že ahoj, že priviet, ale po ukrajinsky je privít. Takže je to niečo iné. Všetci na našej škole sa snažíme, aby sa tu noví žiaci cítili ako doma. Dúfame, že sa medzi nás čo najskôr všetci adaptujú.